Daj mi follow. Daj mi follow. Čauko. Vítam ťa pri ďalšom videu a dnes si povieme niečo o motoroch. Pretože takisto ako vrtule, každý motor má svoje označenie, ktoré ti o ňom prezradí skoro úplne všetko, čo potrebuješ vedieť. Každý motor má teda označenie väčšinou štvorciferné 2207, 2306, 2810, 3115. Čo tieto čísla znamenajú? Prvé dvojčíslie hovorí o šírke statoru. Čím je stator širší, tým sú magnety ďalej od stredu a teda majú väčšiu páku, motor má väčšiu silu, alebo teda krútiaci moment. Druhé dvojčíslie hovorí zase o výške statoru. Čím je stator vyšší, tým je na motore viacej vynutia a teda má silnejšie magnetické pole, čo sa odrazí na vyššom výkone vo vyšších otáčkach. KV označuje počet otáčok na 1 V napätia bez záťaže. Takže ak máš motor, napríklad tento od Mapskingu, použij kód KAIJU, ktorý má 1950 kV, pri plne nabitej 6S batérii sa bude tento motor bez záťaže snažiť točiť približne 48 000 otáčok za minútu. Takže máš výkon, máš silu a máš otáčky. Takže z tohoto jednoduchého označenia máš vlastne všetky parametre, na základe ktorých dokážeš určiť, či sa ten motor hodí pre tvoj dron, či sa bude chovať tak, ako očakávaš. A to je všetko. Opäť úplne jednoduché a vidíme sa na budúce. A použij kód KAIJU.